Ak chceme pridať font do zoznamu, tak v záložke Text klikneme na tlačidlo Pridať font a zobrazí sa nám zoznam všetkých fontov, ktoré máme nainštalované v počítači. Z tohto zoznamu vyberieme font, ktorý chceme pridať, v mojom prípade je to Calibri, a klikneme na tlačidlo Pridať do zoznamu. Novo pridaný font dáme Použiť a nastavíme vhodné výšky jednotlivých riadkov textu. Môžeme zmeniť typ hviezdičky a krížika, aby sa hodili k danému fontu. Ak sme spokojní s nastavenými výškami textov, je dobré ich uložiť ako predvolené výšky pre daný font. Tieto výšky sa použijú vždy, keď zvolíme font Calibri. Je to výhodné preto, že pre každý font sme zvyknutí používať nejakú výšku písmen a nemusíme ju nanovo zadávať, keď robíme nový pomník. Keď teraz zmením font na iný a potom naspäť na Calibri, uvidíme, že uložené výšky sa automaticky nastavia.